Príbeh sa začína vo chvíli, keď detektív Peter Horák stojí pred starým viktoriánskym domom na konci odľahlej ulice. Miesto, ktoré vzbudzovalo rešpekt, bolo po celé roky neobývané, zahalené tajomstvami a temnými legendami. Horák dostal prípad podivnej vraždy, ktorá ho zaviedla práve sem, do domu s podivným zrkadlom v podkroví, ktoré bolo súčasťou svedectiev všetkých, ktorí tam vkročili, no každý opísal vraždu inak. Na prahu domu ho privítala studená, zvlhnutá vôňa staroby. Pod nohami mu zavrzgala podlaha, ako by ho varovala, že tu nie je vítaný. Na prvý pohľad nebolo nič zvláštne, len ďalší prípad v meste, ktoré poznal takmer ako svoju dlaň. Ale niečo v ňom ho nútilo cítiť nepokoj. Začal tým, že prešiel prázdnymi miestnosťami domu. Fotografie na stenách bledli, nábytok bol pokrytý vrstvou prachu, ako by tu už roky nikto nežil. Nikto, kto by vedel poskytnúť akékoľvek odpovede. No vyšetrovanie ho viedlo priamo do podkrovia, o ktorom všetci hovorili. Keď otvoril dvere do podkrovia, okamžite ho ovanul zhnitý pach, ktorý sa miešal so sladkastným vzduchom starého dreva. Na opačnej strane miestnosti stálo to zrkadlo. Nebolo veľké, ale malo zvláštnu prítomnosť. Jeho rám bol vyrezávaný z tmavého dreva a zdobený ornamentmi, ktoré vyzerali, ako by patrili do úplne inej doby. Horák k nemu pristúpil, ale hoci stálo nehybne na mieste, cítil, ako by ho niečo pozorovalo. Jeho odraz bol zdánlivo normálny, unavený muž, ktorý zažil už príliš veľa. Ale čím dlhšie sa pozeral, tým viac si uvedomoval, že s tým zrkadlom niečo nie je v poriadku. Odraz v zrkadle sa začal jemne meniť. Steny v pozadí zmizli a nahradili ich tiene, ktoré sa pomaly pohybovali. A potom to uvidel. V zrkadle bola scéna, vražda. Nie príliš jasná, len záblesk noža a pád postavy na zem. No tento raz si bol istý, že to nie je len odraz. Vidí niečo, čo sa stalo, postavu, ktorá zabila. Problém však bol, že túto scénu predtým nikto neopísal. A v tom bola záhada. Každý, kto sa do zrkadla pozrel, videl inú vraždu. Inú verziu toho istého činu. Horák sa okamžite odťahol a srdce mu divoko bilo. Ako mohol zistiť, ktorá verzia je pravdivá? Bolo to zrkadlo nejakým spôsobom skazené, alebo len odhalovalo to, čo ľudia nechceli vidieť? V nasledujúcich dňoch sa Horák zaoberal prípadom čoraz hlbšie. Vypočúval svedkov, ktorí mali rôzne verzie toho, čo videli v zrkadle, a každý opis bol čoraz desivejší. Jedna žena videla, ako jej vlastný manžel v zrkadle bodá obeť, hoci ho nikdy predtým nevidela so zbraňou. Iný muž opisoval, ako zrkadlo odrážalo vraždu, ktorú podľa všetkého nikto neohlásil. Čo to bolo? Premietanie viny alebo niečo hlbšie? Počas vyšetrovania našiel Horák v archívoch starý dokument. Dom, kde bolo zrkadlo, kedysi patril mužovi menom Viktor Blaha, ktorý bol obvinený z viacerých vražd, no nikdy ho neusvedčili. Zrkadlo vraj dostal od neznámeho remeselníka, no čoskoro potom, ako ho priniesol do svojho domu, začali zmiznúť ľudia z jeho okolia. Zistil, že každá vražda bola spojená s obyvateľmi domu a ich temnými tajomstvami. Zrkadlo neodrážalo len vraždy, ale akoby nútilo ľudí konať podľa svojich najtemnejších impulzov. Blaha tvrdil, že vraždy neboli jeho dielom, ale dôsledkom toho, čo ľudia v zrkadle videli. Tvrdil, že zrkadlo mení to, čo je skryté v ľuďoch, a ukazuje im ich najhoršie obavy alebo viny, čím ich postupne pohltí. Čas sa krátil a Horák vedel, že musí prísť na to, ako zrkadlo funguje, inak sa môže stať ďalšou obeťou. Každý deň, keď sa pozeral do zrkadla, v ňom videl viac a viac. Vraždy boli stále desivejšie a viac osobné. Jedného dňa v zrkadle uvidel sám seba, ako stojí nad telom neznámej osoby. V rukách drží nôž a jeho oči sú prázdne, ako by ho niečo ovládalo. Bolo to varovanie alebo predpoveď? Na vyriešenie prípadu Horák zistil, že musí spáliť zrkadlo. Ale keď sa o to pokúsil, zrkadlo ho vtiahlo do temnej vízie, kde sa ocitol v labyrinte plnom tieňov a obetí, ktoré kedysi zrkadlo pokazilo. Tieňové postavy ho prenasledovali a nebolo úniku. Pochopil, že zrkadlo je živé, že je to entita,
ktorá sa živí ľudským strachom a zlobou. Posledný boj s tieňmi bol neúprosný. Horák bojoval nielen o svoju myseľ, ale aj o život, ktorý sa mu začal vymykávať spod kontroly. Nakoniec, s vypätím posledných síl rozbil zrkadlo na 1000 kúskov. Keď sa prebral na podlahe podkrovia, všetko bolo tiché. Zrkadlo zmizlo a s ním aj tieňové prízraky. Vedel však, že príbeh nie je úplne uzavretý, pretože aj keď zrkadlo zničil, čo ak jeho fragmenty stále niekde existujú? A možno, len možno, čakajú na ďalšiu obeť, ktorá sa odváži pozrieť do ich odrazu. Keď horák zničil zrkadlo a roztrieštil jeho povrch na kusy, dom sa naplnil ťaživým tichom. Pocit úľavy, že všetko skončilo, však netrval dlho. Počas upratovania miesta zločinu objavil malú starú truhličku v zadnom rohu podkrovia, schovanú za nábytkom. Vyzerala, ako by tam ležala desiatky rokov bez povšimnutia. Zvedavosť ho poháňala ju otvoriť. V truhličke bolo niekoľko zažltnutých listov papiera a starý kľúč, ktorý vyzeral, že už dávno nebol použitý. Jeden z papierov bol list napísaný rukou Viktora Blahu. Zrkadlo bolo len začiatok, stálo na ňom. To, čo v ňom vidíš, nie je len ilúzia. Je to portál. Portál do toho, čo nepoznáš. To, čo leží mimo času a priestoru, do miest, kam by žiaden človek nemal vkročiť. Dostať sa späť je nemožné. Zrkadlo bolo jedinou cestou k pochopeniu pravdy. No každý, kto sa pozrie, uvidí len to, čo je mu najbližšie. Jeho vlastný strach. Tento kľúč otvára ďalšiu bránu, ukrytú v základoch domu. Ak si toto našiel, tak vieš, že ešte nie je koniec. Nie, ešte ani nezačal. Horák stál zamrznutý na mieste. Brána? Ďalšia brána? Znamenalo to, že to zrkadlo bolo len časťou väčšieho celku? To, čo sa zdalo byť ukončené, sa teraz len začínalo. S kľúčom v ruke sa horák vydal do suterénu, kde nikdy predtým nebol. Cítil, ako sa vzduch stával hustejším a tma okolo neho pohlcovala všetko svetlo. Tam, v najspodnejšej časti domu, objavil dvere, ktoré boli zaliaté hrubou vrstvou prachu a pavučín. Kľúč presne zapadol do zámku. Keď otočil kľúčom, dvere sa pomaly otvorili s tichým vrzgnutím, odhalujúc dlhú, temnú chodbu, vedúcu hlboko pod zem. Vzduch vo vnútri bol chladný a v ňom cítil prítomnosť niečoho starého, čohosi, čo nemalo byť nikdy objavené. Horák pokračoval hlbšie do podzemia, kde steny lemovali starodávne symboly, podobné tým na rame zrkadla. Chodba viedla do rozľahlej podzemnej miestnosti, kde sa uprostred črtalo masívne kamenné zrkadlo, väčšie a staršie než to, čo našiel v podkroví. Na povrchu zrkadla sa objavovali obrazy, znova tieňové postavy, ktoré sa pohybovali po miestnosti, ako by ho sledovali. Toto zrkadlo bolo iné. Cítil jeho silu, cítil, ako mu prechádza mrazivá hrôza cez celé telo. Každý jeho krok bol ťažší, ako keby ho niečo držalo späť, ale už bolo neskoro, nemohol sa otočiť. V zrkadle uvidel postavu. Stála v ňom, hoci miestnosť bola prázdna. Pomaly sa k nemu približovala. Jej rysy boli rozmázané, no oči boli jasné a plné nenávisti. A potom postava prehovorila, hlasom, ktorý bol skreslený, ako by sa ozýval z diaľky z iného sveta. Nepodcenil si nás, Peter? Myslel si, že tým zrkadlom všetko skončí? Hlas sa mu ozýval v hlave, čoraz bližšie, čoraz desivejší. Toto nie je obyčajný prípad. Toto je dedičstvo. Dedičstvo, ktoré sa nedá zničiť. Len odovzdať. Horák ustúpil, ale už nemohol utiecť. Podvedome si uvedomoval, že zrkadlo nebolo len pasívnym predmetom, že bolo živé, že slúžilo niekomu, kto sledoval všetky kroky tých, čo s ním prišli do kontaktu. Zrkadlo sa rozsvietilo zvláštnym svetlom a začalo sa krútiť. Kamenné bloky okolo neho sa posúvali, ako by sa miestnosť prebúdza k životu. Horák cítil, ako ho neznáma sila ťahá bližšie k zrkadlu. Snažil sa brániť, ale stopy, ktoré zrkadlo po sebe zanechalo v jeho mysli, boli príliš silné. Vedel, že je len otázkou času, kedy mu podľahne. V poslednej chvíli, skôr než bol vtiahnutý do zrkadla, zrazu pocitil zvláštny chlad. V rohu miestnosti sa objavila žena, ktorú predtým v zrkadle videl. Jedna z obetí.
Jej tvár bola nehybná, ale oči vyžarovali súcit. Pomôžem ti, zašepkala. Ale musíš mať odvahu ísť ďalej, inak ťa to pohltí. Horák sa nadýchol a s poslednými silami hodil kľúč do zrkadla. Zrkadlo sa rozpadlo na stovky úlomkov, ktoré sa rozleteli po miestnosti. S každým z nich zmizli tieňové postavy a nápor na jeho myseľ povolil. Zrkadlo, staré tisícky rokov, bolo konečne zničené. Vyčerpaný spadol na zem. Hoci to vyzeralo, že víťazstvo je jeho, vedel, že pravda je zložitejšia. Aj keď toto konkrétne zrkadlo bolo zničené, cítil, že nebolo jediné svojho druhu. Tajomstvo zrkadiel a ich skrytých svetov zostalo a niekde vo svete stále čakali ďalšie. Možno v iných domoch, v iných mestách. Každé z nich čaká na niekoho ďalšieho, aby ho vťahlo do jeho zvráteného sveta.